Hej, tak sobe pripíme na to, že si prežil. No kúkaj tam, život si nezachránili, ale aspoň do karčmy trafili. Čau, tak som rád, že ťa vidím medzi živými opäť. No, trochu menej sa teším, že mi opäť naháňaš Petru, ale to je asi navždy už, ne? Áno, tentokrát navždy. Budeš mi chýbať, Peťka. Hej, čo je, žandár, však mu ju nebal, ne? Ale prosím ťa, to by som si nedovolil. Nepoznáš Kováča? Ha, pri ňom musíš mať frajerku minimálne v klietke. Ale čo? Dvaja statoční, ste ako siamské dvojčatá. Nepýtam sa, akým orgánom ste zrastení. Hej, halo, počkaj. Teba poznám. Ty si Brázda. Ty si ten hľadaný. Áno, ja som Brázda, tadá. Stratený a nájdený. To kedy ste mi chceli oznámiť? Jasne som vám povedal, že mi máte hlásiť úplne všetko. Sorry, je to čerstvé. Čerstvé? Áno. Kedy sa našiel? Brázda junior sa stal obeťou únosu a na tom prípade sa aktívne pracuje, Vašo. Aha. No vidíte, našiel sa aj bez vás. Kvôli nemu ste prišli do Krivého, tak teraz môžete spokojne odísť. Ty ma nikam neposielaj, Berková. Ja tu mám aj iné dôležité poslanie. Áno, kapitán Lisák, sem prišiel koordinovať chytanie Čermáka na úteku, však? Presne tak. A okrem toho, treba chytiť aj toho Grázla, čo väznil túto kolegu Brázdu mladšieho. Mm. Je to naša povinnosť. Ale veď toho ste už chytili, nie? Toho falošného farára. Mali ste mi hlásiť úplne všetko! Poďme to prebrať túto kusok ďalej. Sú to interné veci, nepotrebujeme, aby to počul celý bar. Poďte. Tak, dobre, je to čestné. Poď, my sme vysli. Ale im naložil, nie? My sme to fakt nestihli, Vašo. A vy nikdy nič nestihnete, popa. Dobre. Čo viete o zadržanom? Vieme, že sa volá Marek Dobijáš. Čo tam je? Delikvent? Viackrát trestaný. Máme na ňu dosť. Únos, pokus o vraždu. Pašovanie. To je všetko? Čaká, to nestačí. Jasné, stačí. No. Ja len, že či nespomínal niečo o komplicoch. Či je niekto nad ním, za ním, pod ním. Nie. Iba sa usmieva. Mm-hmm. Vidieť, že v tom nie je nováčik. Dobre, ja idem na oddelenie a zabezpečím teda jeho presun na lepšie strážené miesto. Tá vaša celička s tým závesom od starej mami, to je na smiech. Pôjdeme s vami. No, chceme sme tam ísť. No. Alebo viete čo, nechajme to dáranú, jasno. Ja som zrelý do postele. Hej. Jasné, ráno to vybavíme. Dobre, chlapi, ďakujem. Dobre. Som vám vďačný, teda. Čau, Vašo, choď spať. Informujte ma, dobre? Poď sem. Smutné. Žiadny súkromný život, iba táto fizlica. Prišli ste ma čo, zas šikanovať? Aké šikanovanie. My sme ti prišli povedať jednu smutnú správu. Václav ťa hodil cez palubu. Neviem, o kom hovoriť. To je zaujímavé. On sa tvári tie, že s tebou nemá nič spoločné. To si sa ho tak dožadoval. Odvtedy si zabudol, kto to je? Ten váš šéf. Vypadlo mi jeho meno. Áno? Povedali ste mu, že s ním chcem hovoriť? Povedali sme mu. Ale ako si počul, nechcem mať s tebou nič spoločné. Konkrétne povedal, odlifrujte ho do Bratislavy s takým nímandom, ktorý sa nechá nachytať na hruškách, nechcem mať nič spoločné. Neverím vám ani slovo. Osobne ho nepoznám, nemá dôvod ma uražať. Si istý? No je. Okay. Áno, Kováč? Vašo, riešime ten prevoz zadržaného, ako si chcel, ale kvôli dovolenkám ho prídu zobrať teraz, tak neviem, čo im máme povedať? Čo sa tak blbo pýtaš, Kováč? Nech toho aj zlaberú a okamžite. OK, dobre, zariadím. Tak si počul. Stále trváš na tom, že sa nepoznáte? Nazval ťa hajzlom, to si kamaráti nerobia. Odkopol ťa ako handru, ako vrece smeti a ty ho stále kryješ. Som myslel, že si múdrejší. No tak nič. Poďme. Počkajte. Tak
sa priznám, že ho poznám. Aké bude mať výhody? To, že sa poznáte, vieme. Chceme vedieť, čo plánuje. Dobre, až potom budú výhody. Aké mám záruky, že ma nezradíte? Povedal Grázel, falošný kňaz, únosca, pašerák. My na rozdiel od teba máme úroveň, ale vieš čo? Keď nechceš, tak... Chce previesť na druhú stranu Čermáka. To on ho dostal z basy.